Tak čus, dobrý deň, hlásime sa z tohto festivalu, volá sa Great Fest, zábava granule, máme, povedz ty. Great Fest v preklade Hroznofest, včera tu bola smrč, taká, že popadali stany, jedli za nami, natoľko popadaní. Že nie je už postavaný. Sa nedá stávať, ale všetko prežilo, ľudia prežili. Za nami nám kapela, ktorá sa volá toto. Táta. Táta Boys a tam budú minty lidi. Čiže Česi ovládli obidve scény naraz. Všetko, čo si chcel povedať? Všetko na môj názor na Česko. Dobre, a ja si zase osobne myslím, že vôbec celkovo napríklad ono dá sa povedať, že dobre, lebo počasie vyprialo popríjemne a popočúvame, pobažíme po nových týchto baží. Mraky nie sú. Nie, no mrak today. A bažíme po Bažíkovi, ale nevystupuje tu. Presne tak. Takže toľko úvodom dovolím si načnúť tému Kuna a Gunnar. Počkaj, tu je nejaká cenzúra, pozor na cenzúru. Nie, no. Dobre. A späť do obrazu, haha. Ohromné zábavy tu s mojím priateľom, ktorý sa volá Kutikula. A toto je môj kamarát, čo sa volá Semipermeabila. Semipermeabila som ja, Kutikula je on. Dôležité povedať, že sa všetci zabávame dobre a bapria máš ohromne. A celý pozitívny prístup je pozitívnym prístupom počiarknutý. Bol tu pán na bicykli, ktorý sa pristavil, čo si sa pozeral chvíľu a odišiel. Neviem prečo. Pochopil, že sme úplne na vážno. Úplne na práškoch, na vážno. Na vážno. Chodia tu auta s privesnými vozíkmi zahaknutými na prives. To bude asi zámer ťahania. Čo si ty o tom myslíš ako Kutikula? Ja ako Kutikula sa potrebujem ísť napiť, takže idem tam, ja musím končiť. Takže prekračujeme tento prenos cez prenos. Aha. Strich. Prenos.